No, mašina beží, chlapci jsou ready, máváme, připravení jsme, máme, jdeme na to, BHZ Michal na Ostrove. Tak už aj nuly máme. Je to pokazený útok? Asi nie. A je to tam. Otázka bola. Budeš mojou ženou? Povieš áno, povieš nie. Chceme to počuť. Áno, a je to tu. Gratulujem. Áno, aj to patrí k tomu, hasiči sú takisto ľudia, majú svoje srdce, ktoré ľúbi. Ale samozrejme po babách príde vždycky hasiči nám. Takže ten útok bude. Roztrasené ruky žiadne budú takisto pri tom videu. Mari, mala by ma bičko! Ty by, ja bičko! Gyerünk gyerekek! Výborná práce na kľudoch, voda trošku pomalšia, na tom sa to dáme vylepšiť. Dokončený je to platný čas 20,54. Gratulujeme. No ideme ďalej. DHZ Pavlice. Známe to meno. Sivé trička. A stabilný vyrovnaný výkon. Takto by som asi charakterizoval chalanov z Pavlic, ktorí sú účastníci západoslovenskej hasičskej ligy. Keďže sme účastníci, sú to šampióni, ktorí vyhrali ZSHL v roku 2015. Prezentovali nás, našu ligu aj v celoslovenskom meradle. Tam sa im až tak nedarilo. Napriek tomu skončili v prvej desiatke s časom 14,34 na superpohári v Biacovciach. Problémy mali aj minulý rok, ale chyba nebola v členoch, nebola chyba ani v mašine, bola chyba na hadici, ktorú to otrhlo, ktorí ste tu boli, možno si to pamätáte, ale si to tak nadopovali, že im to úplne otrhlo celé z mašiny. Či to bolo na jeden zub, alebo problém na hadici, to už nevieme. Každopádne to bolo minulý rok, nie platný pokus a určite to chalani chcú tohto roku napraviť. Takže na základní prípravu začína DHZ Pavlice.